Smoleniciach sa uplynulý víkend stretli nádejné talenty na 8. ročníku slovenského pohára v horskej cyklistike. Že sa stretli pod Smolenickým zámkom, nie je náhoda. V Smoleniciach má cyklistika dlhoročnú tradíciu, by som povedal priam 10-ročnú. Dakedy v Smoleniciach sa jazdila cestná cyklistika, ale v poslednom období je to hlavne horská cyklistika. Toto je už 8. ročník a na prvom ročníku bol v Smoleniciach aj Peter Sagan. Nočné búrky sa pohrali s traťou. Našťastie neboli natoľko silné, aby to ohrozilo zdravie pretekárov. Aká bola trať po upršanej noci? Bola rozmoknutá síce, ale chlapci sú trénovaní, takže je to o tom, akú má kto techniku. No. Je to okolo Smolenického zámku, okolo Rybníka, k vykopávkam na Molpíri. Tak najviac náročná je asi za tým Molpírom. Na tom Molpíri tam je to také zložitejšie. Keby to bolo suché, tak sa ide dosť ťažko do toho kopca. A dolu kopcom je tam taký dosť strmý zjazd, ktorý je medzi strommi, takže môže to skončiť všelijako, ale dúfajme, že všetko v poriadku dopadne. Aj dopadlo. Súťažilo sa vo viacerých detských, juniorských i dospelých kategóriách. Prví pretekári sa na 4,5-kilometrový okruh vydali o 10. predpoludním. Trať preverila kondíciu hlavne v detských kategóriách a pri letmom pohľade na divákov si uvedomíte, že za každým mladým talentom je nielen tréner, ale niekde sedí ustarostená mama a pozorne sleduje svoju ratolesť na trati. Tak boli obavy z toho samozrejme, lebo tak báli sme sa, aby ho auto nezrazilo na tréningoch a keď spadol, bol odratý, bolelo ho to, tak sme s ním súcitili, no, bolo nám to teda ľúto. Ale už potom, keď začal aj trošku vyhrávať niečo, tak sme sa tešili spolu s ním. Preteky v horskej cyklistike majú v Smoleniciach tradične dobrú organizáciu, preto ich vyhľadávajú nielen domáci, ale aj zahraniční pretekári, napríklad z Čech či Maďarska. Usporiadatelia sú cyklistický klub Karpaty Smolenice, Bike Service Roman Holomek a obec Smolenice. S organizáciou takéhoto podujatia samozrejme sú aj problémy. Tu nám pomáhajú dobrovoľníci z obce, športovci, bývalí cyklisti, ktorí sú rozmiestnení po trati a myslím, že okolo 15-20 inšpektorov je na trati. Cyklistický klub v Smoleniciach je hrdý nielen na organizáciu pretekov. V Smoleniciach bolo veľa cyklistov, ktorí jazdili aj medzinárodné súťaže, dokonca sa zúčastnili na majstrovstvách sveta v Taliansku v cyklistike, na školskej olympiáde v Turecku a taktiež máme majstra Československa v dráhovej cyklistike zo Smolenic.